Ahoj latte artisti, moje meno je Fanda a dnes sa spolu pozrieme na to, ako nakreslíme krásne srdiečko do kapučína. Konečne som sa dostal k tomu, mám dovolenou, tak konečne mám tú silu, aby som dneska skúsil niečo natočiť, aby sme si spoločne ukázali, ako napríklad nakresliť srdiečko. Mám tu strašný border. Čo sa týka mliečka, tak je to úplne jedno, či budete mať zelené, alebo červené. Vychladené, čerstvé, plnotučné. Ako prvé si nájdeme hodnú konvičku, rôzne druhy, rôzne veľkosti. Konvičky majú rôzne zobáčiky, neviem, či je to vidno, napríklad táto. Používame konvičku veľkosti šálku, do ktorého kreslíme. Tará, menší šálok, kapučinový šálok, tak siaham aj po konvičke, ktorá má veľkosť cca toho šálku. Dôležité je, ako správne držať konvičku. Konvičku držím vždycky takto v dlani. Dúfam, že to bude vidno. Opriem si, chytím to prstom. A takto ju držím. Takto, jo, do konvičky, do ruky, do dlane. Položím si ju, mám ju zarovno s celým lakťom. Prask. Bang. Aby sme zbytočne necapali mliekom a krajičky neboli smutné, tak si do konvičky nalejeme vodu. Ja ju lejem približne po zobáčik z vnútornej strany. A potom už malinko, buď viac, menej, to sa uvidí podľa šálku a podľa toho mliečka, koľko ho našľahám. Takže idem si pre vodu a spoločne si ukážeme, ako budeme trénovať srdiečko. Takže lejem, to je bod číslo 1. Dostanem sa s kávou k okraju šálku. Potom sa približím zobáčikom čo najbližšie, pak zatlačím, držím, čakám. Ono mi to spraví taký krásny oblúčik, potom už len dvihnem do výšky a pretnem. V konvičke mám vodu, ako sme si vraveli pred chvíľou, čiže po ten zobáčik z vnútornej strany. A teraz si to idem skúsiť naliať do hrnečku. Takže poďte so mnou a prípadne potom už sami. Takže jo, začínam, lejem. Pomalinkým prúdom, počkaj, musím asi vyhnúť. Dostanem sa s kávou a s tým mliečkom po okraj toho šálku. Potom stačí len sa priblížiť, poriadne zatlačiť do výšky a dole. Takto jednoduché to je. Jo, a tak si to naspäť prelejeme a budeme skúšať do tej doby, kým nám to nepôjde. Takže toľko by bolo. Čo sa týka takej faktickej skúšky alebo nacviku s vodou. A teraz prejdeme ku kávovaru. Takže zapneme si kávovar a posunieme sa ďalej. Dúfam, že vás to zatiaľ baví. Tak tá vzdialenosť. Jedu. Stačí, pritlačím, lejem do výšky a krásne dolu. Ale srdiečko, dúfam, že to bude vidno a ideme na to. Jedu. No, teraz to vyzerá dobre. Zastavím, priložím, držím, ťahám do výšky a dolu. A máme krásne srdiečko. Užili ste si to? Dneska sme spoločne kreslili srdiečko. Dúfam, že na budúce trošku postúpime o level ďalej. A to by mal nasledovať nejaký ten tulipán. To sú také viac menej základy. Máme srdiečko číslo 1, tulipán číslo 2. A do trojky nakoniec je rozetka.
Pre dnešok všetko, moje meno je Fanda a teším sa na vás příšte.